Tak v rámci stavebnej časti, tak ako už bolo spomenuté, začali sme to koncom júna minulého roku slávnostným výkopom, kde sme sa pustili v rámci prvej etapy do Štefánikovej ulici, bývalých parkovacích miest, buracími prácami a odkrývaním podložia. Následne sme prechádzali postupnými stavebnými objektami, tak ako to bolo zadefinované v harmonograme. A verím, že sme to úspešne zvládli, alebo sme skončili, tak ako bolo tiež povedané, v mesačnom predstihu. Čo sa týka nejakých perliček, samozrejme môžeme vidieť, ide o túto fontánu, špecifickú jumpingmi a neustálým prúdením vody v rôznych výškových úrovniach, s tým, že dochádza k recirkulácii vody, čiže k minimálnym stratám. Hneď sa využíva tá istá voda cez filter. Čo sa týka ďalších, nazvem ich drobných problémov, pretože zažili sme aj viacero väčších. Ako už som spomínal, na Štefánikovej ulici sme narazili na neúnosné podložie v dosť značnej miere. Čiže ak by to bolo realizované tak, ako to bolo v prvotnom projekte navrhnuté, tak došlo by k sadaniu, čo sme samozrejme nemohli dovoliť. Takže tam došlo k malému nárastu finančných prostriedkov alebo nákladov, ktoré boli nevyhnutné na to, aby sme to spevnili, aby sme to uzavreli v plnej spokojnosti nás ako odborne spôsobilej firmy a samozrejme obyvateľov mesta a samozrejme investorov.